Objednala som si z AliExpressu zo pár vecí, najprv som chcela len nejaké kryty na telefón a potom mi tam začali vyskakovať iné veci, tak asi zatvorím okno. Jednou z tých vecí boli daylight svetlá, ktoré som kedysi mala, predtým som ich kupovala v kamenej predajni na Slovensku a teraz som ich objednávala z AliExpressu. Ale boli tam skvelé recenzie, tak som si povedala, že to vyskúšam a idem to teda rozbaliť práve a vyskúšať. Uvidíme, ako to bude vyzerať, som veľmi zvedavá. No, mám pocit, že to vyzerá úplne takisto ako tie moje predošlé, ktoré som mala v tej kamenej predajni, rovnaké balenie. Toto sú dážniky. Tu sú krabice na hlavice a tu sú žiarovky. Takže idem to celé nejako poskladať. Bola som veľmi prekvapená expresnou dopravou, pretože som to objednávala v sobotu večer a prišlo to v stredu ráno. Bolo to síce z Nemecka, ale aj tak myslím, že to v niektorých prípadoch je rýchlejšie než slovenská pošta. Takto vyzerá daylight, keď je postavený ešte bez softboxu. A tu vzadu je zapínanie, tak idem to vyskúšať. 3, 2, 1. Funguje. Paráda. Toto bude úžasná vec na to deň. A musím stiahnuť ISO, lebo asi budem prepálená teraz. Wow. Bola veľmi, veľmi jednoduchá, ale ide o to, že najlepšie by bolo, keby som mala ešte nejakú extra miesto, kde to môžem skladovať, pretože neviem si predstaviť, ako sa mi bude chcieť to za každým skladať a rozkladať. Dobre, idem to otestovať. 3, 2, 1. A, super. Dobre, otočím to teraz na seba, aby ste videli, čo to robí. Aha, dobre, budem musieť stiahnuť to ISO. Hneď to bude. No super, ja som s tým veľmi, veľmi, veľmi spokojná, že za tú cenu, na to, že to z AliExpressu, bolo to prvýkrát, čo som si objednala niečo takéto technické na fotenie. Takže za mňa to bude parádna recenzia. Tak som spokojná. Je to presne to, čo som mala predtým, túto zo Slovenska, takže